Kika. Bude sa o mňa báť? Bude sa o mňa báť? Ty sa o mňa bol. Ha! Ja som len frajerka. Ha! Kočandy, jedu! No, to bude celkom drahý výlet, nevadí. To mi dneska podá životný výkon. Biceps musí byť. To musí byť. Biceps musí byť. No. No, no. Už sme dvaja. Čo to tu máme? Monstrik 1, Monstrik 2. Čo kartičku chcem vybrať? Dali sme pull-up do Nitry, čo hovoríš zatiaľ? Si nabudený dneska to rozbiť? Dneska nič nie. Slavičku si mal dať. Už je časere. Chodíš tadiaľ, to by. Už iba si chvíľu vnitro, až robíš hambu. Už robíš hambu. Ten rýchly bicep čo, nedáš? Čo je rýchly? Tehličky. Jedné rýchle, epflexky. Ja to nemôžem. Dobre. Who is that guy? Čo, ako išlo? Ako sa cestoval od 5 ráno? Dlho. Ahoj. Počkaj. Jedno maxko. Zabij si jedno maxko na pľúca. Kopne dosť, čo? Fes, dobre. Dobre, maxko. Kupujte maxko. Má veľa kofeínu a je lacné. Max. Vidie, Bugabot. Pozri sa na tú hlavu. 40-ka hlava. Trošku chopatý triceps. Zasvej sa tak. Ja, ešte šalát máš za zubom, kámo. Šalát máš za zubom. Hitman. Maxko ďalšie? Hej. Nechceš Maxko? Nechceš. A čo chceš? Neviem, asi on. Semtex originál. Zbraň? Asi tu si to si kúp. Fakt. Sľubujem, dobre je. Jebe, Maxko. Abo ja ti odlejem. Tak mi odlej, dobre. Trošku infarkt zajebeme. Dáme menší mix. Tomino, ty si zajebeš, nie po každej z jednej. Aj, už vodu. Ešte, dobre, takto. Infarkt. Tady odmerky mám. Je, veď zomriem. To dosť, dobre. Umeno Spirito Sante. Cestaj. Maria Vante. Taký fajný koktejl. Také sa všetci vidíte na mieša, takže veľa šťastia. Koko, toto je, že je kilo kofeínu v tom. Ale to ešte musíš doliať. Nedolej to! Daj to tam kus. Ale iba vážne málo. Zajem tam trošku Maxka. Dobre! No Vajka, dajte si už. Počkaj, ale potrebujem ten tvoj pohár, daj sem. Dobre, tak je to slopnúť. Toto je vymoženosť, kámo. Dojem to. No, tak to tam nejde. No čo tam mám za hrudu? To mi ale... No dobre. Koko, ekinu ste mi tam zajebali, čo? Podaj by. No. Normálne ekinu by tam zajebali, pozri čo mi tam ostalo na konci. Dá by som si. Čo ti jebe? To čo je? To z Maxu vypadlo isto. Všetko, že chceš? Vieš si už dať? Trošku shakies? Vychytilo farbu. Pozri sa, už je to ako vyzerá, jak smrť. Toko, hnedé hovno, ja neviem. Veď to je čierne, ty debil, to je ani hnedé. To ako vločky, kámo. O to chcú, to stačí. Čak shaker, ni? Ale veď, nechcem za nič. Čak a čo, tak to vypí s tým, nejedno, ja sa to pil. Citrulín si dám možno. Ty mi dať dosť, toto si ve. Isto máš väčšiu hlavu, ak ja. Není možno, že... Ja som ti najväčšie veci, čo sa ti... Čakaj. Toto. Čo na to hovoríš? Čo hovoríš na mix? Bude dneska infarkt? Chudobrá, však uvidíme. Však uvidíme. Čo vieš, ak ešte daj partnerovi? Nech sa on obslúži. Počkaj, to znova natáčať to video. To už koľko dávaš? Ešte iba začína to video. To už štvrtú si dal odmerku. Prebudí to, čo sa tam skrýva. To by to dneska nie šetriť. Nemám špavok. Poď si si ho kúpiť. A kde? Fú, ale toto je silné, ako kod ináš.
Čo ešte si dáš? Ešte kus? Ešte kus, no tak treba. Dopumpuješ ešte, tlakneš nejakú rýchlu. Tu je aj Jack 3, ty. Tu sa kusí pe. Pozri, Tomi. Toto. Zatvor to riadne, nič sa mi to vyjebe. Ale to mi nič, že skončíš nemocnici. Tomi už drží 8 odmerku v ústach. Ale postivo. Tomi dneska ide križaneka prebudí sebe. Tak citrón neprepne. A tu koľko, zas každé je pol? Ja dneska bere zachnaka, chlapce. Veď biopit. To mi tak dúfam, že dneska bude dobre šlapať. Lebo keď už dneska nie, tak nikdy. Máš ešte niekto vodu? Vy ste pekný pitiaci, chámo, akože. Čo ty, Vajko, daj si ešte. To je som pumpnutý kus, nie? Milan ešte, ty si si nedal, čo? Nie. Však jedni Milan ešte. Počkaj, nevojde sa mi tam ruka, ale len zelky som. Počkaj. Však ale čo tam... Však to zavadzalo! Ako s tými kotíš chlebmi, čo si nevedel natrieť, ty idiot. Ani toto mi nejde. Dement proste, nevy ťa nestaň. Nejde mi celá... Piče. Tak, zarovno. A bez vody? Či Maxkom zapiješ? Maxkom? Dáš Maxkom? Počkaj, nechcem, aby sa to... Ty čo sa sypeš do tej chrapy? To je iba citrulín. Čo sa... Chápeš to? Ja budem prepumpovaný, strašne bude veľký. Dneska žili to mi. Ja, to máš citrulín? To je zjedol tú odverku. Pomeň na to! Pretrengo k sebe ako zocelý rok. No daj na chuť. Daj. Ale, vy, ale poctivo to hneď začal piť ako šťanku, kámo. Ani to nezamiešal ešte. Kvalita, kvalita. Stačo, DMAčko, DMH, tak ešte daj si DMA. Alebo no inak. To máš také na sústredenie, eufóriu a tak. Treba trošku si jebnúť. Dve. Dve čo jednou dole. Potlakovať. Koľko dneska že smrť. Dneska solár zažije smrť, grcky, traja sa zgrcáme tam minimálne. To mi už vyberá tabletky ako cukriky žere, aha. Počkaj, si zdám jednu. Nechceš dám? Ale to asi hodí berlo. Všetci, tak aj ja si zájdem. Tomáš, vechnák. Toto, tak. Ja to neviem. Ale si zase nevíš si predstaviť to vybrať. Však si to vysyp na ruku a tak, nie? Tu poznáš, že incestu vajco? Jo. To je čo? Prečo? To je pohoda, to dáš. Daj sem jednu. Ideme na to. No tak teraz som vedavý, čo to... Tomáš! Križanek! Sprinter. Kao, že on má že najväčšie kúty, že nikto nemá väčšie. Kútoš. Čau. Kútový zvar. Ahoj. Čau. Neviem, čo vám zaznám vás všetkých. Vy máte podobnú hlavu jednak dva. Fakt. Milan. Kúto, kúto mi môže sa vysť tomu. Vlugabo, aby si vedel. Milan, ako je? No poď, ale musíš dozadu, aby si vedel. Počkaj, dôž najväčšie toto. No. Ty koko, to je aká lokomotiva. Toto vieš, že 1,50 m na hlavu. Je ako pičo vidno. Takto. 57 m. 57 máš. Vieš, koľko to je 57? 58 m. Cez uchom ideš ty. 58 m. Isto. Poď to natoču, poď sem. Pozeraj tú hlavu. Vyjebam. Ty koko, naozaj máš 58 m. Kámo, na prašina je rozhľad. Super. Kámo, pozri to. 57 to je piči. Máš väčší? To je piči. Čo si rozpakol? Čo? Čo si rozpakol? Ešte nie som. Nie si doma, či čo? Ešte iba ty budeš rozpakol, keď ma uvidí napumpované. Áno, napumpované, keď ťa uvidí, veď piči. Čo? Ale už však kus aj trošku, nepumpuj. Ale ešte nie. A ten jeba, kámo, čo na tom ramene? Dobrý.
To mi na pome. To by si nehal. Dvakrát. Pome. Hop. Hop. To je ako pápež teraz vyzeráš, ťa presvietilo. Ale prísť, ligoce sa ako kokot. Kryštálový kameň. Čo to je? Čo je môj? Ja už nevládzem. Čo nevládzeš? Do 20? Dneska slabá pumpa. Slabá pumpa. Toto dneska. Je čo? Slabá pumpa. To si čo doniesol? Padavku? Dorob do 20. Pome. Smrťane vážne. Toto hada nemyslíš vážne. Že to pri 13. Kde je synky, kamo ja? Kde je? 20? Pome. Nájde sa opakujem, to je kardio, brašku. Dávaj. Toto nie je kardio, pome. Asi prišiel trošku zakoučovať. Tak, tak. Trošku. Tam ja to čo ty dneska vlastne? Dneska... Bereš aj dalniček, prosím ťa. Vrátsku a fajdu na mieru. Vrátsku všeobecne a fajdu na mieru. Tak, tak. Uzavretý dobko. Daj mi vedieť, napíš. Štruktúru tréningu by sa mohol navrhnúť. Dáte si 10. 10, no. Zložíte si. No. A ešte dopumpujete 15. 15. 25 kamer. Tak to bude. Tak to roste, píčo. Jeden bíce, tak to roste, vole. Jak odstupíta, do píče. Takže, Milan, how are you enjoying this trip? I am very much pumping. Yes, and what about this machine? Do you like this machine? My Latissimus. It's big, yes. Pumped. I strong. And you like this machine? Yes. Yes? It's Dorian Ace machine. It is very enjoyable. Thank you. It's okay. Okay, guys. Yeah. Look at all the matrixes I have out.
je bieda. Ja som vedel. 43. Bieda. Aj, mám. 43, čo si kokot? To je veľa. To je to z malo. Je 40. Ale dávaš to zlobne, si ešte z najvyšší, vieš? Najvyšší 30. A jemu si dal cez najvyšší? No. Dajte mi, ale je to 30. To my si dáme ruku. Ale je to 45. 45. A teraz to mi máš. Čaj, to mi tam, to mi tam chcete. Koho? Ty piči. 45 je 44,5. 44,5. Koš. Ja rozumiem, že tá je som môj. A dokud nie som na to majko potom tak za to, ja som o 10 kg ľahšie od vás. 90. Ba, 90. Tam je v robáku iné rýchly. No potom mi. Ale dá, dal. Odpadne. Ja tu mi robí na váku. Spotilo tu teda. Vidím, kde teda pobytku. Piči. Stihol si to do pol hodiny aj s proťakom. Bo to už ako keby nerobí svaly, vieš, keď to ja do viem. Pol hodiny nestihneš. Takže rýchlo šupaj. Môže ešte tak možno 2 minúty na to, aby si to stihol. No tlač to do tej gebuly. Chceš? Ne. To sú genská. No, to my. Na bytme sa byť, tak som vyšiel. Ja som vyšiel. Na bytme. Ale nevyšiel. Ja hej. Na to už báme radšej, na to. Ten je zaujímavejší. Čo 360, koľko to je? No dáš, poď. Kámo, jaké vajco, čo ty? Si ze mňa robil srandu? Super, super, super. Čo ty si? Vy na ne prehrávaš, piče.